Kde sa to zapína, aby ma videli? Chcem volať na toto číslo. No, ten videohovor. Tvoja mŕtvy potvrdený. Dvaja mŕtvy, dvaja zranení. Alfa si pýta povolenia evakuovateľa. Nevieme dať do toho kumbalu oči? Teraz by som ho nechal. Chlapci budú v emocii dostať von kamarátov. Mohol by sa vám to vypomstiť. Kabíny a tak vytiahnuť tela. To bude robiť rovnaký Rámus. Keď budú rezať pomaly, nebude. Je teraz zaneprázdnený, máme šancu. A kde, kurva, je ten váš Dano? Chcel som len čas, aby sa doktori mohli venovať Podhradskému, aby sa mohol priznať. Takže je v poriadku? Ako vojak iste chápete, že ako váš nepriateľ musím byť za každých okolností braný vážne. A ja som si tieto okolnosti nevytvoril. Musím byť konečne braný vážne. Všetci sme pod veľkým tlakom. Ostatní sú v poriadku. Ale ak na mňa skúsite ešte niečo... Nebudu.